Takže čaute ľudia, zdravím vás a dneska to bude nové videjko. Serus, ne, moje meno je Amen, dneska vás tu idem nového videjka a dneska tu bude hrať Fonko so Šimonom. Zase toto je to pokračovanie part 2, kde Šimon dohrá Kabyho Lejma a môžeme padnúť napríklad Sydney Sages, neviem, jak sa to vystavuje. Takže ideme tam a ak sa vám tieto videjka páčia, nezabudnite mať podporiť veľkým lajkom a odberom. YouTube má, že asi odbery a mám 30 odberov, čo som teraz kúkal. Videjko vám tam pošlem, obidve. A teda hráme part 2, potrebuje dať jeden level a keď ho dáme, tak to hráme asi to dá teraz a keď dá, a keď dá ten jeden level, tak ešte dohráme tú hru a skončíme. Takže to bude také krátke videjko, možno keď hráme hneď teraz a dá level, tak je koniec. Takže ľudia, toto bude také aj malé videjko a poďme. Ľudia, a keby hitol náhodou túto hru, Šimon Kabyho a nebude táto hra trvať 2 hodiny, tak ešte vám ukáže, jak s ním hrá. Takže ľudia, asi by som spravila aj to, že by sme len, ako keby, dá sa povedať, že by sme len hitli toho, že by sme len toho Kabyho hitli a hneď by sme išli hrať aj s Kabym, takže ľudia, takže keď hitne Šimon Kabyho, tak to líbneme a ešte dáme jednu hru, ako Kaby, ako Šimon hrá s Kabym. Ale jedno, ja potrebujem 2. Tak daj. Ľudia, môžeme ísť asi na bossa, lebo ja už som nalútený. Tak poď. Poď hore. On je tuto. Pozri. Takto. A keď pôjdeš... Áno, keď pôjdeš... Potrebujem nájsť cestu do trezora. Našiel som cestu. Choď ventou. Ventou. Ja neviem. Počkaj. Tu je to, poď sem. Si? V nejakej vente? Jo, to je ona. Jo, prebúral si to. Tureta. To je normálne, to je real typek, to je real. Nice. Tu je boss. Zabijam bossa. Boss je hazdiet. Poď. Ne, to zdrhneš. Poď, zdrhaj. Poď. Kamo, môžem si zobrať to, čo bude v trezore. Ja som ti dal... Tu je typek, real typek. Dvaja. Oni, to sú hajs. Čo? Ľudia, nepovedal som na ako žiadny ban. Ľudia, to sú blbci. Ľudia, ako kápete, to sú blbci. Oni čakajú len pri trezore, ľudia. Čumte na to, Šimon tu teraz umre, asi. Vidíte, ľudia, to sú debili. To sú proste blbci. Ľudia, nechápem tých ľudí, čo to robia. Akože sú to, úplne ma naštvali.
Sú to len tipci, ktorí nevedia sami hrať. Pozrite, akože má tryhard pickaxe, ale to není tryhard skin. Len si tu kamu pobehuje. Ľudia, nemám rád takýchto typkov, preto na nich reagujem takto. Pozrite ľudia. Blbci, viete, čo vám mám povedať? Len stoja pri trezore, sú nalútení, dojde tam týpek, zabijú ho a berú si trezor. To sú takí typci, nemám ich rád. Ľudia, oni si zoberú SMGčka a proste len vás vyspamujú, lebo ľudia, ak ma chcete podporiť, tak like a odber a ešte chcem vám povedať. Keď mi chcete dať nejaký giftoš, tak nie ja vám. OK. Keď mi chcete nejaký gift, tak si pozrite môj nickname a môžete mi dať gift. Korunka. Ne, typek tam dropol. Nie, ľudia! Ja idem robiť nejaký quiz. Search says and hollow chest. OK, takže poď do Rumble Ruins. Poď do Rumble Ruins. Ja si teraz pozerám tento. Si pozerám questy. OK, chápam. Hrám za Nolena Chansa. Z Battle Passu, lebo ma podporujete. To som nám musel dať. Ľudia, už mám Victory Brelu, tak to vyzerá, akože je dobrá, mne sa páči. Nemám. Kde mám level 44. Ľudia, ja sa opýtam niekoho, že ako sa robí sac, alebo je sac. Ja si zmením aj potom meno, ale zatiaľ mám sac a toto Ilka podtržítko 8, lebo som si také meno dal a mám takú prezdivku. Ľudia, môj kamarát mi dáva invity, ja si teraz nemôžem hrať, možno si natočím ešte dneska videjko. Dneska tých videí vyjde celkom veľa, ale neviem, či mi toto video nezmaže. Čo? No. Žer! No. Nie. To jak si? Ty si mi to kúpil za goldy, ty si frajer. Ľudia, Šimon mi kúpil za goldy exotickú pampu, takže budeme... Ja viem. Takže budeme robiť za 300 goldov. Nepredávajú... Turetu. Kamo... Pondita tureta, ľudia. No. Mám turetu. Dobre. Berem kartu. Legendárne? Dobre. Pozor. Ľudia! Neviem, čo mám robiť, ľudia, fakt ako. A to je blbosť. Ľudia, ahjaj. Ľudia, to je taká blbosť! Ľudia, potrebujeme hitnúť
čo potrebujeme? Potrebujeme hitnúť Kabyho Lema. Pre toto. Šimika. Ľudia, ešte natočím part 3. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a čau.